Národný projekt Dátové centrum obcí a miest poskytuje obyvateľom Slovenska možnosť využívať služby samosprávy elektronicky. Tieto služby sú prístupné cez webový portál obce, ktorý je prepojený s webovým portálom Dátového centra obcí a miest. Vďaka integrácii Dátového centra obcí a miest a ústredného portálu verejnej správy sa občan jednoduchým spôsobom s využitím občianskeho preukazu s čipom identifikuje pre prácu s elektronickými službami. Po identifikácii občan vyberá formulár k elektronickej službe, ktorú potrebuje využiť. Krok po kroku občan vyplňa jednotlivé polia, pričom všetky povinné polia sú označené červenou hviezdičkou. Vyplňanie formulára je jednoduché, intuitívne a rýchle. Vďaka integráciám s registrami sú dostupné údaje automaticky doplnené. Po zadaní všetkých údajov môže občan skontrolovať správnosť podania. Občan následne formulár podpíše zaručeným elektronickým podpisom a odošle do elektronickej schránky obce. Pracovník obce si po prihlásení do intranetu zobrazí svoju dennú agendu a úlohy. Novým podaniam na spracovanie sú pridelené spisové a registratúrne čísla, aby mohli byť priradené jednotlivým pracovníkom na vypracovanie rozhodnutia. Pracovník zodpovedný za konkrétnu agendu vidí v zozname úloh novo priradené podania. Správne vyplnené podanie je automaticky spracované a následne sa vytvorí rozhodnutie. Novovytvorené rozhodnutia sa pracovníkovi zobrazia v príslušnom module, kde si ich môže zobraziť. Pracovník spracované rozhodnutie odošle do podateľne, kde kompetentný pracovník schváli toto rozhodnutie a potvrdí ho elektronickou pečaťou obce. Takéto právoplatné rozhodnutie je odoslané občanovi do jeho elektronickej schránky na ústrednom portáli verejnej správy.